Počasie tento rok súťaži pre deti neprijalo. Zredukovalo počet súťažiacich oproti minulému roku o tretinu. No nakoniec King Race 2020 na Hreviskom hrade sa predsa len konal. Pred rokom sme tu mali obrovskú horúčavu, takže bolo veľmi horúco. Tohto roku sme museli podujatie pred týždňa preložiť kvôli počasiu, veľmi pršalo. A dnes nám počasie znovu, ako si nepraje a prší, ale tak príjemne prší, takže je to dobré osvieženie. Kým v Žarnovici celé popoludne pršalo, na hrade len mrholilo a na bežeckej dráhe, teda v lese, ani to. Preto sa na štart postavilo tento rok 90 registrovaných detí, väčšinou zo širokého okolia. My chodíme na preteky rôzneho takéhoto typu, takže čím viac prší a čím je viac bláta, tak tým je to lepšie. No, tak počasie je také spartianské, to znamená, deti sa tešili, aspoň teda môj Lukáško, keď začalo pršať, tak bol rád, myslel si, že bude viacej vody, viacej bláta, takže by ho to aj potešilo. No a nám rodičom to nevadí, no, my sme tu kvôli deťom. Operieme. Presne tak. Paráda, no. Vyhovovalo? Nám, hej, nebolo teplo. Dalo sa. Čak nevadí búrku, ale našťastie neprišla. Lebo tak najprv pršalo, tak či vás to neodradilo? Nie. Vás neodradí nič. A chystali ste sa sem prísť aj minulý týždeň? Áno, boli sme nahlásení, ale kvôli počasu sme nemohli prísť. No. O to viac si to užili tento víkend. Deti bežali v dvoch skupinách, do 6 a nad 6 rokov. Jednotlivé disciplíny boli rovnaké ako minulý rok. Deti musia zdolať 10 prekážok výstupu na hrad, väčšinou v bežeckom tempe. Sú tu rôzne prekážky, je to rebríkom ponad potok, musia prebrodiť potok, musia prejsť rôzne prekážky, musia šplhať po lane. Mne sa to ako dosť veľmi páčilo, prekážky boli aj v pohode, zábavné, podľa mňa to bolo super. A čo bolo pre teba najľahšie a čo najťažšie? Najťažšie pre mňa bol asi tento na konci ten kopec a najľahšie bolo asi všetko okrem iba toho kopca. Najľahšie bol asi ten rebrík a najťažšie toto bežanie do kopca. A najviac sa ti z toho ale čo páčilo? Celé. A čo si ti najviac páčilo? Čo ti najlepšie išlo? Podliezanie pod tými šňúvami. A najhoršie, také najťažšie, čo bolo pre teba? Pre mňa také... To... Neviem. Všetko bolo super? Hej. Najlepšie bolo asi to, ako sme prechádzali cez ten most. A najťažšie bolo preskakovať tie rieky. A celkovo sa ti ako páčil tento prekop? Super. Takže vlastne nakoniec všetko dopadlo dobre a dokonca aj zamračené počasie všetkým vyhovovalo. V cieli dostali deti od viceprimátorky medaily, ovocie, mohli si dať pomaľovať tvár a samozrejme pozrieť hrad. Keďže budúci rok pôjde už o tretí ročník týchto pretekov, organizátori pripravujú aj nejaké zmeny. V budúci rok pripravujeme ďalšie prekvapenia, to znamená nebude 10 prekážok, bude už minimálne 15 prekážok. Bude tam aj také špeciálne, dúfajme, že bude horúco a bude taký beh cez vodu. Takže bude toho určite viac budúci rok. Najbližšie vás pozývam, 1. augusta je komentovaná prehliadka na hrade. Je taká špeciálna prehliadka, kde sú ričieri, šermiári a predstavujú rôzne úryvky hradu v revište v histórii, tým šermiarským spôsobom. A 15. augusta už tradične máme najväčšie podujatie na hrade, je to Noc hradová z Rucanín, kde okrem typických strašidiel, ktoré hlavne vystrašia deti, ale veľakrát aj viac rodičov ako deti, tak tu budú aj šermiári, kaukliári a rôzny bohatý program.